Tomášom, ktorý sa volá Tomáš Vyhlídal, pozdrav. Dobre, takže dneska hráme Call of Duty, ako môžete vidieť. Nejako moc to neviem hrať, ako som si vybral klasu, volá sa, že Commander a už mám level 16, takže to celé je to fajné. Na to, že tu hrám jeden deň na level 16, tak sa mi to nejako zapáčilo. Neviem to ani poriadne hrať. S týmto soplakom to hrať, tak to je postrach. Keď ho zabijem, furt sa vyhovára, že mám nejaké CCG alebo cheaty a ja neviem, čo to potvára. Poď knife. Ako môžete pozrieť teraz, ako mu nakopem riť. Pozerajte na to. A učte sa. 3 milióny. Počkaj, dám bombu. Nerob! Hraj! Poď, ty bugina. Hop! Pozor. Help me! To vybuchne ty. Hej. Help me! Áno. No poď. Oh yeah. Level 17. Čo si vylepšíme? Dáme si inteligence. No poď srdiečko. Knife? Poď knife. Poď knife. Okay. Tak čo vyprávaš, idiot? Ty si blázen, keď ťa chytím pod krk. Dámy a páni, musím vám pripomenúť, keby nepoviem mu, tak on píše, že F-A-K. Nenapíše fuck, on napíše, že F-A-K. Toto je hanba. Keby mu nepoviem, ako sa to píše, tak doteraz je s ním hanba. Potom hráme, doňho trafím a sa ho pýtam, že koľko som ti ubral damage. On sa ma opýta, že a čo je to? Tak, ja som tu mal úplne, že dneska záchvaty. On pozná iba skratku HP, tak vám musím povedať. Iba HP, keď sa opýtam, hen tak nevíš. Ale pusí to idiot. Za tebou, bacha za tebou. To samé. To za to, že si AFK, tak ťa to vyhodí. Samovražda! Blázen. Soplák. Takže môžete vidieť, ako majú sopláci šťastie. Čo vám poviem? Ja? Ja nie som ani hadným typu. HP, koľko máš? Poď knife. Blázen. Čo vám poviem? Ja som blázen. Kolik máme XP? Potrebujeme 10 115. On pôjde do jelolik. A mám... Tak to dáme. Ja, že si ma nevšimne. Hajzel, papír. Koľko ti ostalo HP, ty soplak? Koľko? 47. 47. Vidieť, že ani on neráta, nevíš. Hajzel, papír, ponožky. Tak ti poviem. No, to máš hýbajú spinkať, lebo mamička ťa ubije. Nehaj ma! Hajsel. Ono, dober. Šušenička, malička šušenička, jebinža materička. Sparta! Toto je Sparta! Tomáško, kto sa pripojil? Tomáš, kto sa pripojil? Čo? Skitleska. Ježiši Maria, ja mám dosť. To je skitleska, ty skitleska. Kriste, Pane Nazarecký. Že skitleska. Kriste.
však si slabý. Ty klecka sa pripojila. Ja mám do podoruku. To je baba, ako to rozprávaš, babe? Lárka, najradšej by som ťa takto chytil. Prečo mi ježiš? Ty si ju vyhnal, ty si blázen. Takže dámy a páni, ja som chcel vyťahnuť knife, ale ja som to dala F-kom, takže ja už som zvyknutý na Far Cry 3, že už len dám F-kom a zarežem ho s nožom ako prasa, ale tuto to musím urobiť manuálne, pekné s koliečkom. S koliečkom! Toto je Sparta! Toto je Sparta! Počkaj, daj všetko, miláčik. Ja ti dám, ty drze, decko nevychované. Dámy a páni, pokračujeme zase, lebo nejako mi to vypadlo, neviem príčinu, ale vypadlo mi to. Zasrano. Takže, kde sme tu skončili? Aha, už to mám. Toto je Sparta! Toto je Sparta! No to máš kapo. Ja neviem rátať, prebac. 3, 6... A to je koľko? Ja som ešte nebol v škôlke, takže mňa neučili vláda. Toto je Sparta! Toto je špina. Toto je špina. Sparta špina. Hajzel, papier, ponožky. Však ja ťa chytím pod krk. Nevychovanie, jeden paganský. Fičur. Poď knejf. Ideš knejf, Tomáško? Poď knejf. Nech to zaježem ako pula sladko. Toto je Sparta! Ako to ty hovoríš? Ani neviem, čo to je už stará, že CTGčko. Mária Svata Janošiková. Takéto decko som ešte nevidel. Takže, dámy a páni, zopakujeme si Sparta. Toto